Dobrý deň, volám sa Dagmar Neštíková a som psychológ Neocentra. Psychológii sa venujem už celkom dlho. Začala som práve ako psychológ v personalistike, kde som robila psychodiagnostiky, hodne pohovorov. Založila som si vlastnú prax, je to zhruba 5 rokov, keď som začala coachingom a postupne som sa pretavila z personalistiky viac do kliniky. Vlastne pracujem 2 kliniky a jednou z nich je práve Neocentrum. Ľudia prichádzajú s rôznymi témami za mnou. Často je to trebárs téma vzťahov, rodinných záležitostí, niekto rieši úzkosti, depresie. Je to fakt hodne rôznorodé. A mňa práve baví s ľuďmi riešiť rôzne veci, pretože som dostávala často feedback, že sa to so mnou veľmi dobre spolupracuje a rozpráva, tak si že túto zručnosť by som mohla i v živote využiť viac. A mám i vlastné skúsenosti, mám už niečo odžité, tak si myslím, že ten psychológ dokáže potom byť viac i v tej empatii s človekom, keď s ním sedí pri nejakej konkrétnej téme. Nezáleží úplne vlastne, ako je to hlboké, ako je to náročná téma, čo mne pomáha, keď ten človek je spolupracujúci, keď vznikne nejaký hezký vzťah spoločne, keď si proste sadneme. Čo je možno i veľká zaujímavosť, čo nemá každý terapeut, tak mám výcvik psychedelickej terapie v integrácii týchto zážitkov. Takže treba, keď mi príde klient s tým, že má skúsenosť so zmeneným stavom vedomia, alebo bol trebárs na šamanskom rituáli niekde v Amazónii, tak dokážem pracovať na tom, aby sme tento zážitok zintegrovali a zužitkovali to do bežného života. Ale to nebol iba nejaký turistický zážitok, ale to naozaj človek dokázal s tým niečo spraviť, aby to využil v tom bežnom živote. Inak mám teda ešte coachingový výcvik, kde pracujem na rôznych cieľoch s ľuďmi. Je to práca hodne do budúcna, nazve návykov, na tom by sa človeku lepšie žilo, by si dokázal splniť nejaké svoje sny. Inak pracujem tak integratívne, vlastne spájam rôzne prístupy, aby to tomu človeku sadlo. Veľmi často riešim vzťahové veci. Keď príde klient a nevie si poradiť s nejakými témami, treba nejakej emočnej regulácie, to znamená nejaké vzteky, hnevy vo vzťahu, alebo si nevie nájsť partnera, alebo sú to nejaké úzkosti typu i psychosomatické, keď človeku sa prejavujú nejaké práve tie strachy a úzkosti i telesne. Keď človek potrebuje nájsť nejaký nový krok, nový impuls, nevie sa rozhodnúť v živote ako ďalej, ale často je to nejaké smutkové poradenstvo, keď človek príde niekoho blízkeho, alebo je tam nejaký ťažký rozchod, tak dokážeme byť s tým človekom i v tom smutku, i v tej ťažkej situácii, čo si myslím, je celkom taká moja silná prednosť, že znesiem i tie náročné emócie, keď príde klient, či je to ten pravý terapeut, ako to vie u mňa. U mňa je to tak, že vlastne obidvaja sa zhodneme na tom, že chceme spolu spolupracovať, takže jednak slovne, ale samozrejme človek sa nejak cíti s tým terapeutom. Nejak sa cíti v tom zmysle, som uvoľnený, dokážem ho vyjadriť to, čo ma trápi, dokážem sa tomu terapeutovi otvoriť. Vlastne keď sa toto s klientom deje v tom procese, tak si myslím, že si to sadlo, že môžeme ďalej spolupracovať. Takže možno i tip pre klientov, keď sa nevedia rozhodnúť, keď sa cítia uvoľnené dobre, keď sa dokážu otvoriť, tak je to ono. Ja si prácu v Neocentre veľmi vážim a dá mi zmysel to, že je tu perfektný tím ľudí, ktorých tá práca veľmi baví. Máme skvelý manažment, ktorý nás podporuje, ktorý nám dáva supervíziu. Máme krásne priestory pre klientov, takže i to je súčasť toho, prečo sa môžu tu cítiť sami dobre a bezpečne, pretože ten priestor je skvelý, krásny. A Neocentrum je fantastické miesto, kde môžeme spolu robiť terapiu, ktorá dáva zmysel.